HTML kód stránky už máme vytvorený. Keď sa však pozriete na to, tak HTML stránka sama o sebe vyzerá úplne hrozne. Je to vlastne len nejaký text, ktorý je usporiadaný pod sebou a keby sme mali stránky vytvorené iba z HTML, tak by to bolo dosť škaredé. V dnešnej lekcii si ukážeme základy CSS, prejdeme teda už na kaskadové štýly. CSS je v podstate niečo, čo dáva našim stránkam nejaký tvar alebo nejakú tvár. Môžeme meniť veľkosť textu, farby, vkladať tam, rôzne meniť pozície tohto textu a ostatných elementov. Môžeme nastavovať zarovnania, odseky a rôzne pozadia a kopec ďalších vecí. Na začiatok si poďme len ukázať také niektoré základné CSS deklarácie. Úplne prvé bude asi to, že ako sa to CSS vlastne do stránky vkladá. Poďme napríklad zmeniť farbu tohto textu. Úplne najjednoduchší spôsob, ako môžete vložiť nejaký štýl pre daný prvok, je tým, že napíšete atribút style a vložíte napríklad color, dvojbodka, dajme tomu, že blue, modrá. Čiže všetko, čo budete dávať do tohto atribútu style, je názov štýlu, v tomto prípade je to farba, čiže color, vždy nasleduje dvojbodka, potom nasleduje hodnota, v tomto prípade farba môže byť buď definovaná nejakou konštantou, ako napríklad blue alebo red, alebo môžete definovať aj hexadecimálnym číslom. To môže vyzerať napríklad mriežka, 2 nuly, ďalšie 2 nuly a FF. Hexadecimálne číslo je vlastne zápis farby v 16-kovej sústave. Moc vás tým asi teraz zaťažovať nebudem. Môžete si tie farby buď niekde vygoogliť, alebo môžete na to použiť hociaký grafický nástroj, napríklad v malovaní. Vo Windowse je to malovanie, alebo môžete použiť Photoshop a keď si nejakú farbu namiešate, tak určite nájdete vedľa nej aj takýto zápis v 16-kovej sústave. Za hodnotou by mala následovať bodkočiarka. Keď si to uložíme, tak v takomto prípade je tento prvý paragraf modrým písmom. Keby som dal tú konštantu, čiže blue, bolo by to úplne to isté. Niektoré farby sú definované konštantami, to sú tie základné farby, iné farby nenapíšete ináč ako práve v 16-kovej sústave. Dobre, máme za sebou teda vloženie štýlu pomocou atribútu. Existuje ďalší spôsob, ako vložiť štýl, a to je taký, že do hlavičky alebo aj do tela napíšeme element style a medzi tieto dva elementy napíšeme, čoho sa to má týkať. V našom prípade nech sa to týka všetkých paragrafov, čiže elementu P. Nasledujú za ním zložené zátvorky, teda množinové zátvorky a napíšeme zase náš štýl, pomenovanie štýlu, čiže farba, hodnota blue a bodkočiarka. Keď to uložíme, tak uvidíte jeden rozdiel a to je ten, že momentálne sa nám všetky tieto paragrafy zafarbili na modro. Je to spôsobené tým, že tu som definoval element P ako paragraf, ale ako vidíte máme tu jeden paragraf a druhý paragraf. Keby som to zmenil na H1, čiže nadpis úrovne 1, tak tieto paragrafy sa dajú späť na čiernu farbu a tento nadpis úrovne 1, tento najväčší, bude modrý. Tu som si všimol teraz, že mám tu chybu.
nie chybu v zápise elementov HTML, ale textovú chybu, že tu by mala byť 2, 3, 4, 5 a tak ďalej. Ale čo sa týka HTML, je to všetko zapísané správne, len keď som robil video na demonstráciu nadpisov, tak som to nesprávne zapísal. Dobre, existuje ešte jeden spôsob, akým vložiť štýly, a to je taký spôsob, že môžeme vložiť všetko do externého súboru. Ja som si už tu pri skúške jeden takýto externý súbor napísal, ale napíšem vám ho ešte raz, aby ste videli presne, ako som ho vložil. Čiže je to je to element link, ktorý má atribút href, ktorý obsahuje cestu k súboru, opäť buď relatívnu, alebo napríklad, keď napíšem ho style.css, tak sa očakáva súbor style.css, ktorý sa nachádza v tom istom adresári ako náš index HTML. Potom nasleduje atribút type, ktorým dáme hodnotu, že text CSS, je to vlastne typ dokumentu a môže ešte obsahovať atribút rel, čo je vlastne vzťah k tomuto indexu a vzťah tohoto style.css je, že je to style sheet. Teraz tento súbor ale musíme aj vytvoriť, čiže v tom istom adresári vytvorím nový súbor kaskadového štýlu, nazvem ho style.css. Tu sa mi vytvoril. Ak ste si všimli, tak tento súbor obsahuje už nejaké poznámky. Poznámky sa do kaskadového štýlu vkladajú trošku iným spôsobom ako do HTML. Všetko, čo napíšete medzi lomitko a hviezdičku a opačné, teda uzatváraciu hviezdičku a lomitko, tak bude zobrazené takýmto sivým textom, čo znamená poznámku. Poďme teraz teda skúsiť aplikovať z tohto súboru na všetky paragrafy farbu modrú. Čiže tento nadpis zase bude čierny a tieto dva paragrafy budú modré. Teraz, aký je medzi tým rozdiel? Ako vidíte, môžeme to všetko zapísať do externého súboru. Ja to tam nechám momentálne. Môžeme to všetko zapísať medzi elementy style. Dáme mu teraz trebárs farbu červenú. A môžeme všetko zapísať ako atribút style daného prvku. Dáme mu napríklad farbu zelenú. Teraz uvidíte ten rozdiel, čo sa stane. Toto, čo som zapísal do tohto externého dokumentu, že farba modrá, sa mi nezobrazilo nikde. Je to z toho dôvodu, že keď niečo zapíšem nejaký štýl medzi elementy style, tak tieto štýly, ktoré sa nachádzajú v tom istom dokumente, čiže v tom HTML súbore, majú väčšiu prioritu ako to, čo sa nachádza v tomto externom. Preto sa nám tento paragraf zafarbil na červeno. Prečo je ale tento paragraf zafarbený na zeleno? Je to zase z toho dôvodu, že tento paragraf má ako svoj vlastný atribút štýl zelený a ten má väčšiu prioritu ako to, čo napíšem tu na. Preto sa nám to zafarbilo na zeleno. Odteraz asi budem používať prehliadač Google Chrome, pretože som naň zvyknutý a má veľmi dobré vývojárske nástroje, čiže ukážem vám trošku, ako sa s tým pracuje. Preto si otvorím tento súbor v Google Chrome. A ukážem vám, ako môžete vidieť, že ktorý štýl je uplatnený a zároveň aj ako môžete hneď meniť štýly priamo na stránke. Kliknime si preto pravým tlačítkom na tento element, dáme preskúmať prvok.
Tu na spodnej časti sa nám otvorí takýto vývojár a môžeme si tu napriamo chytať prvky, čiže toto je napríklad element P, toto je ten paragraf pod ním. Nás zaujíma momentálne ale teraz tento. Ak si všimnete, tu na pravej strane sú štýly, ktoré sú uplatnené a ktoré obsahuje tento element. Čiže v externom súbore style CSS má farbu modrú, v tom istom HTML súbore má farbu červenú a ako vlastný atribút má farbu zelenú. Keby som teraz toto odškrtol, tak je uplatnené ďalšie pravidlo v poradí, čo je farba červená. Keby som odškrtol aj toto pravidlo, tak v tom prípade obidva tieto elementy ostanú modré. Keby som chcel, tak sa s tým môžem hrať. Priamo tu môžem meniť hodnotu, čiže napíšem napríklad yellow. Je to vynikajúci nástroj, pokiaľ chcete ladiť veci priamo na stránke a nemusíte sa báť, že niečo pokazíte, pretože keď znovu načítam stránku, tak budú načítané presne tie isté pravidlá, ktoré sú v súboroch, ktoré som už predtým uložil. Dobre, no a teraz to nechajme tak. Poďme sa teraz pozrieť, že čo môžeme robiť ďalej. Ja budem pre jednoduchosť teraz všetky štýly písať do externého dokumentu. Pardon, ešte vám ukážem jednu vec. Ešte existuje jeden argument alebo jeden príkaz v CSS-kách, ktorý prebije úplne všetko. To znamená, že keď tu som mal napríklad zelený paragraf, ktorý je zelenú farbu tohoto paragrafu, ktorá je ako atribút toho elementu priamo tu dole, tak ak použijem hoci kde príkaz important, čiže priamo za farbou dám vykričník a napíšem important ešte pred bodkočiarku, tak to znamená, že bez ohľadu na to, čo je deklarované niekde inde, tak tento paragraf bude mať modrú farbu. Čiže toto pravidlo má úplne najväčšiu prioritu pred všetkými ostatnými pravidlami. Mám ale taký pocit, že tieto príkazy import by sa mali používať naozaj iba v krajných prípadoch, keď už si neviete rady, pretože budete mať potom veľký chaos v tom, že ktoré pravidlo má ktorú prioritu. Čiže ja osobne ho neodporúčam veľmi používať. Pre jednoduchosť budem teraz všetky CSS štýly písať do tohto externého dokumentu. Je to podľa mňa spôsob, ktorým by sa to malo robiť, aby sa oddelila logika HTML od štýlov. Čiže v tomto prípade všetko bude modré, nič sa nezmení. Rád by som ešte spomenul to, že tieto deklarácie, ktoré tu robíme, čiže paragraf, to môže byť napríklad divko, môžeme mu dať napríklad farbu červenú a tak ďalej. Čiže poďme si teraz povedať, čo sa stane. Toto bude mať farbu červenú. Pokiaľ by sme chceli, ale aby rovnaké pravidlo bolo uplatnené na viacej elementov, tak môžeme ich oddeliť čiarkou. A teraz bude mať aj paragrafy, aj divka farbu modrú. Ďalej, čo sa dá ešte robiť, pokiaľ chceme uplatniť pravidlo iba pre nejaký element, tak nejaký vnorený element môžeme napríklad spraviť to, že keby sme chceli, aby treba mali iba tento text tu na nejakú inú farbu, dajme tomu červenú, tak vidíme, že je to prvé divko a pod tým vnorené divko, tak to môžeme spraviť ako div a pod tým vnorený div, aby mal farbu červenú. Tak teraz budeme iba tento text tu na farbu červenú. Čiže je to niečo ako posúvanie štýlu
na vnorné elementy alebo v počítačovej terminológii na potomkov týchto hlavných elementov, pretože tento divko je potomkom tohto, alebo vnorený element. Neviem, ako to lepšie nazvať. Keby sme chceli napríklad uplatniť štýl iba na toto B, na tento element B, tak zase môžeme to napísať buď takýmto spôsobom a tu na uplatniť do zatvorky nejaký štýl, alebo môžeme urobiť div a B. To znamená, že toto pravidlo, ktoré bude tu, sa uplatní pre všetky elementy B, ktoré sú potomkami nejakého divu. Dáme mu napríklad, že color, nedáme mu red, ale dáme mu green. Hej, čiže toto teraz je zelené. Pri aplikácii takýchto pravidel si ale často nevystačíme iba s elementami typu B alebo div alebo P, ale prichádzajú nám na rad buď IDčka alebo triedy. To znamená, že ja môžem tomuto paragrafu dať nejaké IDčko, atribút ID, čo bude napríklad paragraf 1 a môžem mu dať aj triedu, atribút class, nejaký paragraf a tomuto dáme tiež class paragraf. Aký je medzi tým rozdiel? IDčko, atribút ID, identifikuje prvok, ktorý je jedinečný v rámci celého HTML dokumentu. To znamená, že žiadne dva elementy na stránke by nemali mať rovnaké IDčko. Atribút class naopak zoskupuje podobné elementy, ktoré chceme, aby sa naštýlovali rovnako. To znamená, že tento atribút class môžu obsahovať viaceré elementy, také, pre ktoré chceme uplatniť rovnaké pravidlá. Ukážeme si teraz, ako to vyzerá v skutočnosti. To znamená, že ja si momentálne tieto pravidlá vymažem, nech to zase máte demonstrované úplne od začiatku. Uložím to, aby sme videli svoj základný dokument. Čiže takto to bolo predtým. Aplikujem štýl na triedu. Trieda sa zapisuje pomocou bodky. Tu mi už dal NetBeans na výber paragraf, čiže ja to môžem iba odenterovať a napíšem, že chcem, aby mali všetky elementy typu paragraf farbu modrú. Čiže tieto dva paragrafy budú mať farbu modrú. Keby som chcel, tak môžem rozšíriť triedu napríklad na toto divko. Chybička. Teraz aj toto divko má modrú farbu. Keby som ale chcel docieliť to, že iba tento jeden element s týmto jedným IDčkom bude mať inú farbu, tak použijem zápis pomocou IDčka, čo je takýto krížik. Dám mu názov toho IDčka a zase dáme farbu červenú. Pozrieme sa, ako to bude vyzerať. Tento paragraf s týmto IDčkom je červený, ostatné paragrafy sú modré. Ako som slúbil, budem to pozerať v Chrome. Poďme sa teda pozrieť na prvky, teda na štýly týchto prvkov. Konkrétne tento paragraf má ako farbu červenú, ale zároveň aj modrú, ktorá nie je ale uplatnená, pretože tento IDčko prebije triedu. Myslím, že základov bolo dosť. Ešte snad jedna vec, že keď chcete uplatniť, keď chcete, aby mal element viacej tried, môžete ich oddeliť bodkou, medzerou. Čiže dajme mu ešte, že je trieda odsek. Pri tejto triede odsek sa
hneď môžeme naučiť ďalší štýl, napríklad veľkosť písma, dajme tomu, že nech je to 20 pixelov. Teraz vidíte, že tento paragraf v triede odsek, poďme sem, že tento celý paragraf má veľkosť písma inú, tak tento, pretože má triedu odsek, z ktorej na ktorej je upravený štýl veľkosť písma a má triedu paragraf, na ktorú je uplatnené pravidlo, že farba modrá. Teraz veľkosti sa môžu udávať v rôznych jednotkách. Môžu to byť pixely, čo je jedna malá bodka na obrazovke. Môžu to byť napríklad pointy. Point je 1/72 palca. Potom to môžu byť percentá, kedy sa do úvahy berie aktuálna veľkosť fontu. V tomto prípade je to nejaký systémový font, čiže ako vidíte, tak veľkosť je tu strašne malá. Ale keby som zobral nejaký nadradený element a dal by som napríklad, že font size, dajme tomu 14 pixelov, tak je to ešte menšie. Ale keby sme ukázali teda tie percentá, tak dajme tomu, že nech má veľkosť 80%, tak už je to celkom čitateľné. Čiže momentálne je to 80% zo 14 pixelov. No a môžeme mu udať ešte tzv. Jednotky EM, čiže 1 EM sa v tomto prípade rovná práve 14 pixelom, môže byť 1,5 EM, ktorý sa rovná 21 pixelom, čiže 14 plus polovica zo 14, alebo 2 EM, ktorý sa rovná dvojnásobnej veľkosti daného fontu, čiže v tomto prípade 28 pixelov. Demonštrovať si to môžeme tak, že by sme tomuto konkrétnemu odstavcu dali ešte nejaký nový štýl ako atribút, ktorý mám na mysli atribút, čiže tým spôsobom, že sa aplikuje iba na tento jeden element, iba na tento konkrétny paragraf. Dajme tu font size, keby bol 28 pixelov, tak sa nezmenilo absolútne nič, pretože 2 EM sa rovná 28 pixelov. Keby sme ale tu na už dali, dajme tomu 14 pixelov, tak vidíte, že je to momentálne veľkosť taká ako všade inde. A keď toto pravidlo dáme preč, tak opäť sú to dve veľkosti písmena, teda 2 EM, čo znamená 28 pixelov v tomto prípade. Možno sa to zdá momentálne ako veľmi ťažké, ale myslím, že keď sa s tými CSS-kami trošku pohráte, tak pochopíte, o čo ide. A mám taký pocit, že najviac sa používajú aj tak pixely, prípadne potom v responsívnych dizajnoch percentá. O responsívnych dizajnoch sa možno budeme baviť, ale niekedy hrozne ďaleko. To má ešte veľa času. A EMK sa tiež niekedy používajú, pretože všetko je v jednotkách relatívnych k aktuálnemu fontu. Dobre, čo sa týka týchto základných takých vecí, tak myslím, že už toho je naozaj dosť. Poďme sa teraz už teda pozrieť konkrétne na nejaké ďalšie pravidlá, aby sme sa niečo naučili, aby sme vedeli do tejto našej stránky vkladať nejaké štýly. Čiže font size ako veľkosť písma vieme. Poďme teraz aplikovať viacej pravidel na tento náš paragraf. Môžeme mu napríklad dať nejakú hrúbku alebo dôležitosť, čiže font weight, nejakú váhu, ktorá môže byť napríklad bold. Bold je v podstate tučné písmo, alebo
font bold. Je to paragraf 1, čiže to je tento náš červený text. Ako vidíte, momentálne je trošku tučnejší. Keby sme sa s tým elementom ešte trochu hrali, tak môžeme nastaviť font weight napríklad normal, to je štandardná veľkosť textu. Môžeme nastaviť napríklad číslo, čiže stovka má nižšiu hodnotu ako napríklad 800, čo je vlastne tučná. Čiže hodnoty povolené sú normal, bold, bolder, lighter a potom číslo. Ja to ale momentálne nechám tak, ako to všetko bolo. Potom v rámci pravidiel ďalších môžeme uplatniť napríklad text align, čo je zarovnanie textu. Môže byť dať napríklad na stred, môže byť left, right, center a justify. Poďme sa pozrieť, čo to teraz spôsobí. Čiže teraz je toto zarovnané na stred. Keby sme tu dali, že left, tak je doľava. Keby sme dali right, tak je naopak doprava. Existuje ešte, ako som spomínal, hodnota justify. To by som ale uplatnil na nejaký dlhší text. To znamená, že ja by som si tu na ešte tento text trošku skopíroval. No, dáme tam aj nejaký iný text. Nech to nie je všetko rovnaké. Tomuto elementu skúsim dať nejaké idečko. Napríklad dajme tomu, že text. Alebo dajme tomu, že dlhý text. A keby som teraz uplatňoval to pravidlo na dlhý text, skúsim mu dať text line justify. Tak ako vidíte, justify nám spôsobilo to, že tento text je zarovnaný na obe strany, aj naľavo, aj napravo. Skúsme sa pozrieť, čo by sa stalo, keby som mu to dal na ľavo. Ako vidíte, celé sa to posunulo doľava, naopak, toto je doprava. Čiže pre takéto odseky textu je veľmi vhodné pravidlo justify. Ďalej môžeme pridať pravidlo text decoration. Veľmi dobre sa text decoration používa napríklad na odkazy, čiže Ačka, hypertextové odkazy, dáme, že žiadne, hodnota žiadna, none. Hypertextové odkazy máme napríklad tu na tieto dva, keď znovu načítame stránku, tak ako vidíte, to podčiarknutie pod nimi sa stratilo. Ďalšie hodnoty, ktoré môžu nadobúdať, sú napríklad underline, čo je základná vlastnosť, taká to bolo aj predtým. Potom ešte existuje overline, čo spôsobí čiarku nad tým textom. Potom existuje line through, čo je vlastne preškrtnutie, ale nechám to tak, ako to bolo. A pri odkazoch sa často využíva ešte selektor. Selektor je vlastne nejaký stav toho elementu, alebo najlepšie to asi vysvetlím na príklade. Selector hover znamená, že čo sa stane, pokiaľ je kurzor myši nad týmto elementom. V takomto prípade mu dáme, že text decoration, že sa má podčiarknúť, underline. Selektory poznáme rôzne, sú napríklad first child, akože prvý potomok daného elementu, last child, posledný potomok, active, ako aktívny element, je ich viacej. Momentálne budeme používať iba tento hover, ten sa používa asi najčastejšie.
Poďme sa teda pozrieť, čo to spôsobí. Na prvý pohľad nič, ale kúzlo sa stane, keď prejdeme myšou ponad ten odkaz. Ak si všimnete, tak sa pod čiarkou. Môžeme nastaviť ešte, aby to bolo viditeľnejšie, farbu zelenú. Čiže keď teraz znovu našli stránku a prejdem pod nás 100, tak sa zmenila aj farba. Dajú sa týmto dosiahnuť naozaj pekné efekty. Ďalej môžeme s týmto textom ešte uplatniť pravidlo veľkosť riadku. To sa dobre demonstruje na dlhom texte. Napríklad dáme mu, že niekde veľkosť riadku, zase môžeme použiť pixely, pointy, rôzne iné jednotky. Ja použijem pixely. Niekde veľkosť riadku, dajme tomu 20 pixelov, ale iba pre dlhý text. Čiže toto celé sa nám teraz rozšírilo. Keby som dal veľkosť riadku väčšiu, dajme tomu 25 pixelov, tak sa nám to rozťahne ešte viac. Mám na mysli medzery medzi riadkami. Štýl line height sa často používa, pokiaľ chcete niečo zarovnať na stred vertikálne. Vertikálne zarovnávanie v CSS-kách sa robí trošku ťažšie a toto je taký najjednoduchší spôsob. Ukážem ho v niektorom nasledujúcom videu, kde sa budem zaoberať aj výškou a šírkou elementov. Ešte spomeniem dve pravidlá v tejto lekcii. Bude to pravidlo float, čo si vyskúšame napríklad na zoznamoch. Floatovať, čiže plávať alebo zarovnať, ako by som to nazval. Je to v podstate zamýšľanie ako keby pláva, že element pláva buď doľava, doprava, keby sme dali right. Iné možnosti nie sú, iba left alebo right. A v takomto prípade toto pravidlo bude uplatnené na položky zoznamu UL, čiže netriedeného zoznamu. Ten zoznam máme tu na dole. To je tento prvý zoznam. Keď znovu načítame stránku, neuložil som to, takže uložíme, znovu načítame stránku, tak ak ste si všimli, všetky tieto elementy, konkrétne tieto tri, majú všetky tu na float doľava, lenže pláva nám tu aj tento element, ktorý už nemá plávanie doľava. Ako teraz spôsobiť to, aby tento element neplával? Ono, v podstate, to pravidlo sa uplatňuje takým štýlom, že ten prvok ako keby bol vyňatý z toho poradia, v akom sú prvky na stránke, čiže prvky sú vždycky z hora nadol a zľava doprava. A ako vidíte, toto UL-ko, tento zoznam teraz ako keby nič nezaberá, pretože tieto prvky ako keby boli vyňaté z neho, ale zároveň všetky plávajú doľava a zaberajú miesto. To znamená, že ten prvok, ktorý bude za ním, vidíte, že toto OL-ko trošku prekrýva toto UL-ko, ale zároveň prvý ten element zaberá hneď prvé miesto, ktoré sa nachádza v tomto poradí, ale berie sa pritom do úvahy to, že ten element tam existuje. Čiže on pláva na prvé miesto doľava, ktoré je voľné. To je v tomto prípade za tento tretí riadok. Možno som to dosť ťažko vysvetlil, ale myslím, že keď sa s tým zase trošku pohráte, tak pochopíte, ako to funguje. No a teraz, čo treba teraz spraviť, aby tento prvý element, teda tento prvý zoznam, tento prvý list v tom zozname, aby neplával doľava, ale aby sa naopak zaradil presne pod tento zoznam. Takže na to nám slúži pravidlo clear. Ja mu dám, aby bolo vľavo. Hneď vysvetlím, čo to znamená. Poďme sa len pozrieť.
Čiže teraz v tomto prípade už sa tento element pekne zaradil za tretí riadok. A je to z toho dôvodu, že štýl clear znamená, že pri tomto elemente sa nesmú nachádzať žiadne iné elementy, ktoré plávajú doľava. To je tento element OL. Keby som mu dal hodnotu vpravo, tak pláva stále, pretože naľavo od neho sa môžu nachádzať plávajúce elementy. To sú tu na tieto tri položky zoznamu, ale napravo sa naopak nenachádza žiadny plávajúci element. Existuje potom ešte, čo sa často používa, je hodnota both, ako obidva smery, aj vpravo, aj vľavo. To znamená, že pri tomto elemente sa nesmú nachádzať žiadne iné plávajúce elementy, ani vpravo, ani vľavo. Častokrát sa využíva taká technika, ja to teda teraz zmažem, nech to máme ako sme to mali predtým. Čiže teraz nám ten element pláva. Častokrát sa využíva technika, ktorá vloží ako keby prázdny element, ktorý nemá žiadnu výšku ani šírku, za tento element. Alebo ešte lepšie to demonstrujem tu na. Vložíme tu nejaké prázdne divko, ktoré bude mať triedu clear fix. To je trieda, ktorú si ja nazvem ľubovoľne. Uložím tento dokument. Teraz sa ešte nič nestane. Hej, stále pláva. Keby som ale nastavil v týchto štýloch trieda clear fix, aby mala pravidlo clear both, tak teraz sa stane presne to, čo chceme. Že tu je vložený, dokonca máme to aj s pekným odsadením tu na. Máme tu totižto vložený, no, nevidno to ešte. Tu na. Máme tu vložený element div, ktorý nezaberá žiadne miesto, pretože ako vidíte má šírku 1263 pixelov, ale výšku 0, čiže nezaberá tam nič, ale spôsobuje to, že vedľa neho sa nenachádzajú žiadne elementy plávajúce ani vpravo, ani vľavo. Je to naozaj častá technika, ktorou môžete zrušiť toto plávanie. Dobre, ja si myslím, že na túto lekciu by bolo tých základných pravidiel pre kaskadové štýly dosť. Viete, ako sa vkladajú. Ako som spomínal, alebo aspoň ja v týchto svojich kurzoch budem vkladať štýly do externého súboru pre väčšiu prehľadnosť. Viete, aká je priorita vykonávania týchto štýlov. Naučili sme sa pár základných štýlov pre úpravu textov, pre manipuláciu s textami, ako je farba, zarovnanie v rámci toho paragrafu, čiže horizontálne zarovnanie, potom veľkosť písma, hrúbku, veľkosť riadku, tu na nejaké dekorácie. No a v ďalšom videu budeme pokračovať, potom pozrieme sa na blokové elementy a pozrieme sa na rôzne výšky, šírky a odsadenia.